Pekný dobrý večer, pán doktor. Dobrý. Pekný dobrý večer. Dobrý, veď hovorí. Čo teraz? Že poď ďalej. Mám ťa vyšetriť, alebo čo? Kici! No tak teraz vážne. Ideme asi ešte od príchodu. Neboli sme na to pripravení. Dobrý deň, pán doktor. Večer, ty krava. Tak dobrý večer, pán doktor. Dobrý. A kde je Sandra? Kto? No, vaša vokalistka. No, Sandra nemohla prísť, hľadá dentálnu nič, roztrhla sa jej nič. Prosím? Dentálna nič sa jej roztrhla, ju hľadá. Iné som rozumel, dobre. No, tak. No, ale povedzte, kým príde ešte, ako ste ju objavili, bol to nejaký konkurs, alebo... A tak bol raz u mňa v ordinácii a pri vŕtaní zubu som zistil, že má neuveriteľne silný hlas. No, až taký, že mi vyprázdnila celú čakáreň. Jasné, čiže vy ste vlastne na základe jednej návštevy objavili vokalistický talent. Presne tak, áno. Od vtedy chodí so mnou ako moja vokalistka. Výborne. Ja hádam, využijem čas, kým Sandra príde, aby som vám mohol položiť zo pár otázok. Vie sa o vás, že ste sa práve vrátili, že ste boli v Angole, hej? V Angole? Nie, v Angole, štát Angola. A že ste... odtiaľ priviezli veľmi zaujímavú metódu kastrácie mužov. Mohli by ste nám o tom niečo porozprávať? Áno, tak je to veľmi jednoduchá metóda. Hej. Do pravej ruky si vezmete jednu telu. No. Do ľavej druhú. No a bum, však. Nie je to predsa len trošku bolestivé. No tak musíte si dávať pozor, aby sa vám nedostal prst medzi tehly.